každej, rozložte si, páči sa. Páči sa, taktiku dúfam, že ste pohľadali. Diana Tibor. Diana, Sášo, idete. Tibor, páči sa. A nad stolom papáče. Pozor, Dia, zober si to pekne do ruky. Dobre, dobre. Dobre, budeme hovoriť. Pozor, rovnejšie, dobre. Dia, reš. Dobre, Saša, Dia, otvor ústa, otvor ústa, Saša. Dia, dole hlavu, dole. Fuj! Dobre, zavri ústa! Super! Toto je dole, zažer to. Lenka, výborné, otvor pusu, super! Dobre, dobre, Dia, Saša, otvor ústa. Dobre, neotváraj. Pozor, Saša, počkaj.